Ahojte, tak po roku si opäť ideme otvoriť tento box. Je to teda na dobrú vec. Dúfam teda, že peniaze sa dostanú tam, kam majú. Síce sa troška zvyšil limit na podpisoch, no troška skoro o polovicu, na 35, ale dobre, nejdem sa k tomu nejako vyjadrovať. Máme tu teda celý base set. Táto stužka bola minulý rok. No, 18 kariet, jedna z toho bude podpísaná, teda asi tá 19 pravdepodobne. No a čo tam môžeme také chytiť? No najlepšie je tie mená, samozrejme guláša, smola nejakých tých sedlákov alebo červenkov, takže akože je tu čo hľadať, uvidíme, aké teda na to budeme mať šťastie. Dva balíčky. Dva balíčky. Uvidíme, kde teda bude tá podpísaná karta. Takže začíname. Petr Vrána, Třinec. Miroslav Forman, Sparta. Jakub Flek, včera hviezdil Kometa. Roman Červenka, Dynamo. Máme rovno teda podpísanú kartu. Necháme si ju teda pravdepodobne na záver. Milan Guláš, Matúš Sukel, Lukáš Sedlák, Peter Miller, Kometa, Vladimír Sobotka. A tu máme teda tú podpísanú kartu. Ešte pozrieme tieto. Radim Šimek, Liberec, Patrik Zdráhal, Vítkovice, Jakub Lev, Plzeň, Tomáš Pavelka, Hradec, Jiří Ondrušek, Olomouc, Adam Janošík, Bolka, Marek Kalus, Vítkovice, Jiří Černoch, Bari a Radek Smoleniak, Kladno. No tak kto by to tak teda mohol byť? Podľa tej príľby čierna príľba, červené nohavice a je to Jiří Ondrušek, takže Olomouc nás trafil, nie je zlé meno, samozrejme dalo sa aj lepšie, ale je to teda Jiří Ondrušek. Dobre, takže toto bol nejaký unboxing kapky z tohto roka, každý rok teda niečo otvárame, tento rok teda break nie, ale aby ste mali teda aspoň predstavu, ako tie karty vyzerajú. Čaute.